Roky, vrátíš se tam? Ještě znovu. A už nejdu moc. Jatka, přísahám, že ti ten foťák na spolu prdele. Kamera! Klapka. Zajtra na mňa pičujúci, chcel by som vám vysvetliť, kde teraz pôjdeme, odtiaľ to je dobre vidieť. Sme na kopci Win Hill, ktorý sme zdolali, je to niekoľko metrov nad morom. Win Hill. Naša cesta povedie teraz týmto hrebeňom, ideme dole, pôjdeme na tamten kopec, po tamtom hrebení a keď sa pôjdete tam dozadu, ten veľký kopec, ktorý má tak skresanú stranu. Toto je Mama Tor, ktorý je náš cieľ. Po tom hrebení dojdeme tam. Asi kilometr naľavo vidíte tie rokuvny tam dole. Tými zideme a potom pôjdeme tými dedinkami až do dediny Hov a potom späť na parkovisku. To je 22 km plus minus autobus. Takže napíšte sa, zakúte si, dajte si bagetku a dáme si malú prestavočku, porobte si fotky a z 15 minút vyrazíme, dobre? Gitaru jsem koupil kvůli tobě. A dál jsem za ní.